Brothers. Po Slovane čaká na Spartak ďalší náročný súper. Vitajte pri sledovaní Športu 7. Zverenci Nestora Elmajstra si zmerajú sily so Žilinou. Hráči Spartaka navštívili ďalšiu školu. Juniori hodnotia návrat do 3. ligy. Spartak doma privíta v 17. kole úradujúceho majstra zo Žiliny. Šošonom sa proti Andelom v poslednej dobe darí, keďže vyhrali predošlé 4 zápasy. Zlomiť nelichotivú sériu môžu hráči Spartaka už túto sobotu. Pomôcť k návratu na víťaznú vlnu by mohol aj kapitán Lukáš Grešák, ktorý by sa mal cez víkend vrátiť do základnej zostavy. Dôvodom je 5 žltých kariet Jasina Pelivana. Ja som rád, že dostanem šancu teraz hrať proti Žiline a už možno som bol aj dlhšie pripravený, ale chalani mali nejakú sériu, hrali fantasticky a nebolo čo meniť, takže ja som čakal a teraz prišla tá chvíľa. Andeli vedia, že ich nečaká ľahký zápas. Proti Spartaku sa postaví suverén minulej sezóny a zároveň jedno z dvoch mužstiev, ktoré v tej aktuálnej dokázalo Trnavu zdolať. Budeme musieť predviesť oveľa lepší výkon ako naposledy a to v mnohých ohľadoch. Myslím, že sa musíme zamerať na náš prvý zápas proti Žiline, pretože sme tam odohrali dobrý zápas. Musíme vylepšiť niektoré veci a ak budeme mať šťastie, máme veľmi dobrú šancu uspieť. Stretnutie 17. kola bude pre Spartak mimoriadne dôležité. V prípade výhry môžu Andeli definitívne spečatiť pozíciu jesenného majstra. Z tohto pohľadu by sa preto duel so Žilinou dal označiť za 6-bodový. Záleží na tom, ako veľmi ste optimistickí alebo pesimistickí. Čo sa týka celej sezóny, nie sme na jednej úrovni s mužstvami ako Slovan a Žilina. Našimi súpermi sú skôr ostatné mužstvá. Ale je to veľmi dôležitý zápas, v ktorom pôjde o 3 body, ktoré sa pokúsime získať. Napriek tomuto faktu sa Trnavčania nesústredia len na sobotu a jesennú časť chcú zakončiť čo najlepšie. Ideme od zápasu k zápasu a keď vyhráme tento zápas, budeme radi, budeme šťastní a potom sa budeme pripravať na ďalšie posledné dva, no, na ďalší, čo je Nitra a budeme takisto chcieť aj tam vyhrať a takisto aj doma s Prešovom a nazbierať čo najviac bodov ešte. Stretnutie proti Žiline má na štadióne Antona Malatínskeho výkop v sobotu o 15. hodine. Andrej Zvolenský, Spartak TV. Andeli deťom pokračovali na základnej škole Andreja Kubinu. Deti prišli v piatok predpoludním pozrieť v sprievode Mareka Ondrejku, brankár Martin Vantruba a ofenzívny stredopoliar Štefan Pekár. Škola Andreja Kubinu bola v poradí druhou, ktorú Andeli počas jesennej časti navštívili. Spartakovci ako vždy odchádzali spokojní. Výborné, tak ako vždy a hlavne keď sa darí týmu, klubu, keď sme prví v tabulke, o to asi viac rastie záujem. Dnes to bola zasa výborná škola, zase výborná propagácia, myslím, že aj klubu, aj futbalu, zaujímavé otázky, takže chalani si to užili. Akcie sa premiérovo zúčastnil aj Štefan Pekár. 28-ročný stredopoliar je rád, že po vážnom zranení môže v drese Spartaka rozdávať radosť aspoň takýmto spôsobom. Je to príjemné sprestrenie aj pre nás a určite aj pre nich, takže my sme radi, že sa im to páčilo. Ja si myslím, že to je dôležité, je dobré, že klub takto spolupracuje. Na oboch hráčov opäť smerovali zaujímavé otázky. Peky ho zaskočila najmä jedna týkajúca sa slávneho bieleho baletu. Aké je to, keď hráme proti Madridu? No? Tak som mu povedal, že to môžeme zatiaľ len na konzolách. Andeli zatiaľ v sezóne 2017-2018 navštevujú základné školy, no v blízkej budúcnosti by sa mali opäť pozrieť aj na starších žiakov a žiačky. Snažíme sa to nejakým spôsobom striedať, aj keď samozrejme tých základných škôl je viac, ale medzi to popredkávame aj stredné školy, takže absolvujeme do konca roka určite aj nejakú strednú školu. Andrej Zvolenský, Spartak TV. Juniori trnavského Spartaka majú za sebou tohto sezóny návrat do 3. ligy. Mužstvo Vladimíra Egarta sa po jesenných 17 kolách pohybuje v hornej polovici tabuľky. Pred začiatkom novej sezóny sa vynáralo množstvo otáznikov, ktoré súviseli najmä s rezervou trnavského Spartaka. Staronový tréner Vladimír Eghard musel vybudovať tým z odchovancov. Za tých podmienok, jak sme začínali, keď som prišiel v lete, že
sme skladali mužstvo od samého začiatku a nebolo to jednoduché. Samozrejme, že my prakticky nemáme vlastného brankára, že nám chodia či z dorastu nám chodia brankári. Novozložené mužstvo si v priebehu jesenej časti postupne sadlo a po 17 zápasoch je na solídnej 6. priečke. Začali oni veľmi zle na začiatku. Možno tam veľa bolo odchovancov, a tretia liga to nie je až taká zlá súťaž pre nich, tak trošku zápas za zápasom oni išli a podľa mňa teraz sú oni tak dobrej situácii v tej tabulke a uvidíme, čo bude po zime. Ilia Čeredničenko je jedným z hráčov, ktorý pre nedostatok priestoru v Ačku často nastupoval v drese juniorov. Spolupráca medzi futbalistami z prvého mužstva a rezervy Spartaka fungovala na výbornú. Keď ja idem hrať za juniorku, tak čo od mňa potrebuje, aby som im pomohol, aby dával góly a v každom zápase to skúsim dať nejaký gól prihrať, alebo a chalanie musia cítiť, že prišli hráči z Ačka im pomôcť. V tábore trnavského Bečka vládne po polovici sezóny spokojnosť. Musíme byť spokojní, jak som povedal, už máme plus jeden bod v tabulke a myslím si, že zas v zime sa dáme dokopy a pripravíme sa na jarnú odvetu. Marian Červenka, Spartak TV. Na spartakovské kategórie U16 a U17 čakali posledné domáce zápasy jesenej časti. Na umelej tráve trnavskej Lokomotívy si zmerali sily s rovesníkmi z Michaloviec. Na prvý zápas nastúpila staršia kategória. Spartakovci mali počas prvého polčasu hernú prevahu. Vypracovali si aj niekoľko streleckých pozícií, no z gólu sa neradovali. Do vedenia naopak išli Michalovce. V 40. minúte nedostal loptu do bezpečia Tomáš Žitný a polčas uzavrel gólom Samuel Sabo. Prvý polčas sme si vypracovali strašne veľa príležitostí bez gólu. Druhý polčas sme boli trošku nervóznejší, ale napriek tomu sme sa snažili vyhrať ten futbal a snažili sme sa akoby postupne si nejako vypracovať tie šance. Spartak si šance vypracoval, no presadiť sa dokázal až v samom závere. Aspoň bod zabezpečil pre domácich Dominik Bindič. Celý zápas sme boli lepší, tlačili sme supera, mali 3 šance, dali nám z toho jeden gól. Výsledok je určite krúty pre nás, lebo sme mali veľa šancí, nevyužili sme ich. A musíme zapracovať na zakončenie, lebo takto to ďalej nepôjde. Mladšia kategória si s rovnakým súperom viedla o poznanie lepšie. Spartakovská 16-ka otvorila gólový sumár už v druhej minúte zásluhou Kristiána Mega. V ďalších šanciach domáci nepochodili a preto bol zápas pred druhým polčasom stále otvorený. Dneska sme boli, sa mi zdá, celkom dobre pohybovo na tom. Včas sme dostupovali tých hráčov, mali sme tam aj určité prekvapivé momenty, ktoré sme sa dostali za chrbát do brancov a vytvárali sme si šance. Rovnako ako úvod prvého, tak aj štart druhého dejstva zachytil domácich v gólovej forme. Na 2-0 zvyšoval Michal Urbanec. Definitívne rozhodol o víťazstve Spartaka v 70. minúte Juraj Borčin a tak Trnava porazila Michalovce 3-0. Aj v dnešnom zápase sme mali strašne veľa šancí, ale sme dali len 3 góly. Dneska to mohlo skončiť úplne iným výsledkom. Konečne sme dali góly, vyhrali sme po dlhšom čase, boli sme spokojní s hrou, kombinačne nám to vychádzalo, nedostali sme konečne gól žiadny, čo sme radi. Darilo sa nám, sme spokojní s týmto zápasom určite. Najbližšie sa obe kategórie mladších dorastencov Spartaka predstavia na pôde Bardejova. Patrik Mita, Spartak TV. Záverečný zápas v jesenej časti odohrajú starší dorastenci proti Senici. Svojmu súperovi majú čo vracať. Na začiatku septembra mu podľahli 1-2. Prvý vzájomný zápas v sezóne sa pritom lepšie vyvíjal pre Spartak. V prvom polčase sa domáca Senica do šancí nedostávala. Naopak hosti poslal do vedenia v 40. minúte Daniel Martinka. Potom druhý polčas sme prestali hrať a dali nám také dva, si myslím, že lacné góly. Po viac ako dvoch mesiacoch na seba Trnava a Senica narazia opäť, tentokrát v Malom Ríme. Očakávam, že to bude hlavne bojovný zápas, ten terén už není ideálny, ale zase na druhú stranu my sme vďační za to, že ešte tu môžeme jeden zápas odohrať, že to nemusíme hrať na umelej tráve, takže si myslím, že bude prevládať tá bojovnosť a to nasadenie. Hostia figurujú v ligovej tabuľke na 8. priečke, Trnava je na mieste 10. V prípade, ak sa Spartakovcom podarí bodovať naplno, dotiahnú sa práve na Záhorákov na rozdiel 3 bodov. Myslím, že Senica bude hrať dobre defenzívy a my tu budeme mať ťažké do prehustenej obrany, ale tak verím, že to zvládneme. Trnavu trápil počas celej jesennej časti problém s nedostatkom obrancov. V defenzíve sa tak nachádzali hráči zo zálohy a v niektorých dueloch dokonca útočník Lukáš Žírka. Situácia sa nezmení ani pri poslednom zápase.
Máme dvoch zranených chalanov akurát zobraný a ešte keď sa nám teraz zranil aj stoper Tuma, tak posledné zápasy sme hrali s tromi záložníkmi zo štyroch a v podstate to je aj to, čo je cítiť na tej hre mužstva, pretože do ofenzívy je to fajn a do defenzívy nám to tam škrípe. Posledný zápas jesennej časti odohrajú mladí Spartakovci v sobotu o 11. hodine na Slavii. Patrik Mita, Spartak TV. Žiacke kategórie trnavského Spartaka včera odohrali posledný jesenný zápas v rámci dohrávky 10. kola. Trnavská 13. a 12. privítali na umelej tráve AS Trenčín. Spartakovská 13. vstúpila do zápasu aktívne a s lídrom tabuľky držala krok. Lenže Trenčania začali po 20 minútach trestať hrubé chyby domáceho celku, vďaka čomu viedli hostia po polčase 4-0. My sme spravili obrovské chyby, najmä u nás na pozícii brankára, kde prvé dva góly sme absolútne darovali do prázdnej brány a potom sa mužstvo ťažko hraje po takých chybách. No takže môžeme ešte, oni dali nám 4 góly za 5 minút, to isté sme mohli dať aj my. Bohužiaľ v druhom dejstve sa prekvapenie nekonalo. Oba celky strelili po jednom góle a z víťazstva sa radoval Trenčín v pomere 5-1. Hlavne nerobil chyby, no. Boli istejší na lopte a najmä tam bola väčšia ochota pohybu. Bohužiaľ kvalita je kvalita, vo futbole to nejak nefunguje, doma väčšiu kvalitu ten vyhráva a Trenčín tú kvalitu mal oveľa lepšiu a u nás akože nemôžeme povedať, každý chlapec, ktorý tam hral naplno, snažil sa, ale kvalitovo u nás splnili kritériá akurát, tak možno dorobila Škoda Dušan Stanov. Podobne začali aj trnavskí futbalisti z 12-ky. Zverenci Pavla Medveďa súperovi nič nedarovali a po prvom dejstve prehrávali iba o gól. Prvý polčas bol výborný aj z našej strany samozrejme, aj druhý polčas sme sa snažili ich motivovať ešte viac, aby sme to otočili ten zápas, aby sme sa dostali do zápasu. Boli rýchlejší, aktívnejší a naši útočníci nemali toľko šanci, ako sme si predstavovali. Diváci na Lokomotíve nevideli obrat ani v druhom zápase. Trenčania si víťazstvo postrážili a zvíťazili 9-4. Nezvládli sme ho ani herne, ani výsledkovo. Trenčín dominoval na každej časti ihriska, boli lepší aj v súbojoch 1-1 a mrzí nás to, no bohužiaľ. Marian Červenka, Spartak TV. Volejbalistky Hidú Centrnava majú nové posily. Zverenkyne trénera Pavla Bernáta privítali dvojicu nových hráčok, ktoré majú pomôcť Hitkám posunúť sa zo spodných priečok tabuľky. Novými hráčkami sú Nina Vasková a nahrávačka Simona Lukáčová. Tá pôsobila pri reprezentáciách Slovenska v rôznych kategóriách v Turecku, Ukrajine či Holandsku. Doteraz pôsobila v nemeckom druholigovom klube Neuwied, kde bola 6-krát vyhlásená za najlepšiu hráčku druhej ligy. Pôsobila tiež v kluboch ako COP a UKF Nitra a od 11. novembra je novou hráčkou Hidú Trnava. Univerzálka Nina Vasková prišla do Malého Ríma z konkurenčnej nitrianskej copky. Nina Vasková hrala s nami už trošku v Novom meste a v Kežmarku a je to hráčka, o ktorú sme bojovali, lebo riešili jej prestup od leta. A ja ju poznám, viem, čo od nej môžem očakávať, hrala dobre a myslím si, že pre štýl hry, ktorý vyznávam ja, je to presne hráčka, ktorú potrebujeme. Príchod 18-ročnej Niny Vaskovej sa nerodil jednoducho. My sme ho riešili od augusta, len bohužiaľ papierovo sa vyriešiť nebolo až také jednoduché a potrebovali sme ešte jednu krajnú hráčku, to sme vedeli. Prestup do Trnavy potešil aj samotnú Vaskovú, ktorá sa teší na novú výzvu v kariére. Chcela som už zmenu, bola som dlho v Nitre a chcela som skúsiť nejakú zmenu a Trnava ma vždy akože lakala aj kvôli trénerovi, kvôli hráčkam, lebo tu mám akože veľa kamarátiek a tak. A chcela som tu ísť už po strednej a nebola som už spokojná veľmi v mojom akože bývalom týme, tak som sa rozhodla, že už pôjdem teraz. Družstvo Hidú CM zapojilo nové hráčky v Novom meste nad Váhom, Kežmarku a domácom zápase, kde Trnavčanky zdolali Spišskú Novú Ves. Sandra Sitarčíková, Spartak TV. Dnešnému Športu 7 vládol najmä futbal. Témy z iných športov máme pre vás pripravené v ďalšej premiére v utorok o 19:30. Na záver si ešte pozrite výsledky mládežníckych tímov Spartaka Trnava. Dovidenia.